Popraj Miriamke Hudovej. Maria Hedokovú. Hudová. Hidová. Všetko najlepšie k narodeninám. Všetky naše narodeniny. Jej krásnej 30-ke. Na 30-ke. A tej by bolo zdravá, bolo dlho dožila. Rodina, všetky sa praje tie narodeniny. A si bola veselá, nebola smutná. Tak te praje to narodeniny. A hlavne bola zdravá. A pošli jeden krásny bloček. Dračík bloček. A italianský bloček. To je na narodení. Bože, talianský. Talianský bloček.